Hen tam máš brokovnicu, ale nechceš brokovnicu? Malý len, ale mám. Nevadí, nevadí. Nesi, ja nevidím. Tu lekáreň. Maťo. A ešte pozriem ten oný, ale bacha. Tu som. Ja... No? Už tam behajú, vidím ich. Vidím ich, behajú tam. Tuto poď a na toto klikni. Zober si tú helmu. Nie. Idú sem, pomôžte, idú sem. Ja nevidím, Maťo. Čo ti jebe, ty si čo pil, liek? A mám vidím, čo nič? Audi. Že tam vedľa Akože tebe mám ten celkom kontajner, nevím, kámo. toto je tá pičovina. Mám helmu. Hej. Dobre, že máš helmu, to som chcel počuť. Išli pod most išli, pod most. Hej. Čurák. Maťo, Áno. idem ho znova, že... Prosím? Čo, ideš rozmrazovať? Hej, menu sila. Zozadu. Ty kokota, že ja... To je pičovina, on... Amare, Ja- poďte. Ty nerúkaj tam, ty kokolo, ti tatko príde rozsekať hlavu so sekáčkou na meso. Ja nemúcham, ja nemujem. Vlní sa ako... Poďte do piče. Gregor, sadaj! Ja som len dáme, ja som musel. Čo si musel, ty kokot, mne cvrklo tiež? Ja som len háfem, ja míme. Vydrž, najluješ sa tuto v domčeku, vydrž. Mám míme, keď tu mám míme. Že kde ste? On bežal normálne do role, ty kokot, na zemiaky. Tu si dávaj bandáž, tu. Tu sa hýluj, ty hovedo, negramotné. Otlač to auto, prosím. Ečkom. Dobre. Ty kokot, ide na mňa! Jebe, máme ste mi skoro hodili auto na nohu. A ktorý mi dáte? Máte mi, vláda si tatko. Ale nie, že to nezvláda, ja viem, čo sa opakujem. To je celkom iba, no. Ide o to, že váš tatko mážeme stále. A ja necháme, prečo váš tatko jeme Joky. Jo, čakáte jeden, Joky. Dojdi na nohu. Joky, ty daj jednu kokot. minútu. Ticho tak, ticho. To je tam. Joky. Ty kokos vyjebaný, Prosím ťa, ty nevyprávaj, lebo oni si myslia, že hráme skobotnicu, ty kokot. Oni ma spodnú od teba. Nie, ty si tam. Nie, toto nepadá. To je jeba. Nie, proste, nenávidím Maťa a ostatných kokotov. Má piči. Ty muzráti díva. Tu ideš, Olík, tu ideš. Čo ti jebe? Ja tak nevidím, fakt nevidím. Ty ma nenávidíš, Gregor? Pred chvíľku si hovoril, že ma miluješ. Maťa ja milujem, a on sa nenávidí. Ty kokot, jak pred chvíľku si povedal, že ma nenávidíš do piči. A ešte mal sa milujem. Maťa mal sa Vyšvácarec, vyber si ty. Vám hovorím, že v sekunde, keby som už nemal na výber, by na mňa mieril to brokovnicou, že dávaj chytro, lebo ťa odpálim. By som chytil resta, by som ho ohodil o stenu a začal by som ho maliť. Proste, a ešte by som ho aj pleskal po riti. Ako, to sa nemám. To by, keby sa musel urobiť, tak isto by som sa nenechal švácať nikým. Vám hovorím, že to by mohol byť neviem kto. Aj by mi mohol 20 miliónov eur dať. A nenechal by som sa švácnuť, ani raz. Ani nič by... Je mi zle. Nie, no. Čo som, ten, Avenger, či jak sa volá. Ten ropušiak tlstý. Ja by som ho tak tasal, ešte by som ho pleskol po riti. Vám hovorím, že... Ako... Nevedel by nič. Čo ti jebe? Gregor, oni by chceli, aby si povedal Ferrer Rocher, môžete už štartovať, ja som im to No, skúbil. môže. OK, ale tak nahlas, dobre? No. OK, chat. 3, 2, 1, ideš. Feroše! A čo? Môže byť? Ja neznášam nič. A ten naozaj strom Čo ti jebe, jak ma rozmrdal? Ale prečo ma zastavím? Môže byť? Čo je ako, ukáž? Maťo, odšťastný ma. Gregor, umrel som, ja kokot. No, nevidím som to. Čo? A odšťastný ma. No, tak poď. 3, 2, 1, ideš, Gregor. Premiérny premiér prišiel na premiéru premiérneho filmu a premiérnom priemysle. Počúvaj, film sníl, ty si kokot jak idiot. Neznášam ťa. Gregorko, kde bývaš? Miloslav Bizovcov, Gregorko, som bol si frajer, aj ty si frajer. Tam možno s tým... Pepsana, ty by si išla radšej s Gregorkom alebo so mnou na rande? Pepsana, vyjadri sa. si tú vec, takže nemám pič teraz a zem môj kokot, tak ti poviem. Ty trápny trápko vyjebaný, skruvený.
Počkajte, kde sa budú čítať? Sa nesmej sa. Volajúci sú... Gregor, ty čítaš chat, ty si jak Božena. Počkaj. Dejinvajda. Volajúci sú vyukavičkovaní a veliteľ je ty si počkej, ty si jemný, ty Ide Jarko. Tam? Chceme to jeme. Ty si dolámeš jazyk, ty kokot. Matko má malý kokot, matko má. Malý kokot, matko má malý kokot, matko má malý kokot, matko má malý kokot, matko má malý kokot. Matko má malý kokot. To jak ona číta, prosím ťa? To ona je nafetovaná, to nás veľmi robí, že Maťko má malý kokot. Ona zaspala pri tom? To už v živote mi nedepte toto, už v živote neposielajte, lebo vidíte, ak to číta na schvál. V živote takto primitívne nečítala donate. To len keď o kokote sa bavíte, takže... Už nie. Ďakujem. Ale ďakujem, cením si to, cením si dve. Neviem komu, napíšte mi to prosím do chatu, ja si to pozriem a ja mu zaďakujem. Dám ti tú broku, poď, aj v ruku sa ti... Čo ti jebe? Dobre, okej. Že sa daj, a čo si koko? A Aldinka, že dobre, okej. Chápeš, to človek chce prejmo. Že sa... A Aldina, že dobre, okej. Ty koko, čo ti jebe? Kamierem na plení. No poďme sa hlavne, kde sú... Že sa daj, Aldi! A ti jebe, Aldina, že dobre, okej. Nie, ty si pohľad. Jdeme do príznu a uvidíme sa aj dobre. Tak do plení. Sorry, prepáč, Gregorko, sorry. Zajem. Okne. Čo ti jebe? Do piče! To je řezník. To sú snajpy, no poď. Ja bakaj teba do Teraz hrude. sa mi nastúpi. Poď teda to Boha, auto. on má do kaláku. Prečo mňa? Tu máš helmu. Hej, tak nebudú hovoriť. Poď sem. Gregor, No, ideme si vody. helmu si daj túto, čo som ti Čo idem za tebou, Mám, Aldi? Nie, ale daj si hintu. Ale mám na hlede, vidíš? Ja viem, ale hintu si daj, ja mám damage. Prehoď si. A oni ti vieme? Daj si ju, daj si ju na... Nechápeš to, že má väčší oný, pozri sa na ňu veď a prehoď si ju na hlavu. Ja, a tu... No, tu sme. Čo ti jebe? Ty kokot, tým koliečkom, Gregor, tým koliečkom. A kto ho zabil za Neviem. Kurva, vyjebala matka Ivovská, matka teba do ryti a Opísal som si monitor. to je život. To bol sniper, to si z toho si ničil, to je Ale nie, tam malo iných proste, ja som nemal nič. To bol ten replifaza určite. Gregor to je iný alfa samec, ty Čo vole. ti jebe? Stojím pre vás. Ty mi padali sem do toho. Ako sa rozpráva nohy? Koliečko na myške, ty ho vedol. Tlačíš, už som ti hovoril veď. Len Ty sa ne... kurva, vyjebala Ty kokot, jemu vyplo poistky normálne, jemu vyplo počítač. Reštartovalo mu počítač teraz. Ja aj prvá spústa s restom, to nič, to on sa pokúšalo to, ale som mu dal facku, hneď som ho prebudil z toho. Že my jebať spolu nebudeme, nie, ale ujo, my jebať spolu nebudeme hovoriť, ti plešoun. Ale ujo, ale nebudeme spolu jebať, ti hovorím, ale ujo, nebudeme jebať spolu. Tak nejak sme sa spoznali, no. Chcel ma vytrpkať a najprv chcel vyfajčiť, hovorím, počúvaj, čo ti jebeš, pozri sa, jak vyzeráš na seba, však sa pozri, však začne cvičiť. Ako máš dobré vlasy, si vystrihaný, okej, brada trochu, ale takto, ale začne trochu cvičiť, však sa na seba pozri. Na druhý deň som ho zobral do fitka a tak nejako, no, ale chcel ma valiť, furt a potom som našiel frajerku a sa šváca po nociach. To aj ja, kamarátky, a tak, ja viem, to sa nemáme. Tam je proste švácanica, ako počak pohodičke, to nič. Vieš, ako kamarát taký rád. To nič, to je pohodička, však ja to neodsudzujem, keď sa vám to ľúbi a mečujete sa po večeroch, tak pohodičke. Serus! Serus, Jolando. A ja, hlavando, ako... Hlavando, ty kokot. On sa odpojil, ty kokot. Oh yeah. Že hlavando. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.